Ja som v detstve, keď som mala ako 8-9 rokov, tak sa mi sníval sen. A v tom sne mi Panna Mária, to bola socha Panny Márie, ktorú som krátko predtým dostala, tak mi vravela, že budem reholnou sestrou. No, tak som to prijala a postupne tými rokmi, ako som dospievala, tak to so mnou tak rástlo stále vo mne. Cítila som, ako ma Boh stále volá, priťahuje. Tak rozhodla som sa odpovedať. Môžeš tam dvere, pustím ťa tam, dobré? Ďakujem. No, myslím, že všeobecná populácia možno aj nevie, že sú nejaké reholné sestry. Tak reholné sestry sú to vlastne ženy, ktoré sú zasvetené Bohu, ktoré sa rozhodli úplne nasledovať Boha a skladajú sľuby chudoby, čistoty a poslušnosti. Náš denný poriadok je tak vyvážený medzi tichom, mlčaním a medzi rozprávaním. Máme dni, kedy pri jedle rozprávame a máme dni, kedy mlčíme. Väčšinu času, ako mlčíme, pri práci sa mám mlčať. Ale pracujem napríklad v kuchyni s nejakou mojou spolusestrou, tak tam je napríklad potrebné si nejaké veci povedať. Ale sa tiež, keď láska mi povie, aby som niečo povedala, tak poviem. Že to nie je tak presné, že to asi mlčanie, tak bude sa iba mlčať, ale všetko v láske. A mňa veľmi bavilo, akože najviac zo všetkého. Všetky predmety ma bavili, ale tak, keď som si mala vybrať nejaký smer, tak som si vybrala medicínu. A tak som tam išla študovať a bavilo ma to, tak som skončila. Ale stále vo mne bolo to povolanie a volanie toho Boha, ktoré bolo viac než všetko ostatné, než krása tej medicíny, ktorú som vyštudovala. V rámci kontaktu s príbuznými, príbuzní môžu prísť 3-krát do roka na návštevu. Tak občas môžu aj zatelefonovať. A von vychádzame len keď potrebujeme ísť k lekárovi alebo vybaviť nejaké úradné záležitosti, tak sme stále v klauzore, čiže to je náš životný priestor ohradený aj tou mrežou.
múrmi. Dobrá, a ty si sa vyproste. Brziť môžeš. Ako sa brzdí? Poslušnosť znamená, že poslúchame svojich nadriadených. No, to asi tak. Nie je tam nejaký hlbší kodex pravidiel, alebo... Tak no, poslušnosť v láske. Tiež predstaví nejako, tiež cíti tú zodpovednosť. Nie je na to, aby panoval predstavené panoval nad sestrami, ale na to, aby ich tak viedla v láske, ako bol Kristus medzi učeníkmi. Striedame sa v prácach, aké tu máme v dome. Jedna varí, ďalšia perie, ďalšia upratuje, ďalšia má na starosti zakristiu a prichystanie veci na omšu a také. Raz za čas tie práce meníme. Tak napríklad tiež v rámci poslušnosti, tak príjmem prácu, ktorú mi dá predstavené, keď možno mám k nej menší vzťah, ale no, príjmem to, ako prijať poslušnosť, že vidíme v tom Božiu vôľu skrze predstavenú. Pre mňa osobne ako ticho to je byť s milovanou osobou. Keď sú dvaja zalúbení, tak ticho ma ponára do Božej prítomnosti. No, cítim sa vtedy, ako keď držím milovaného za ruku. Keď sme spolu v objatí, čiže je to niečo úžasné, ako väčšinou. Chudoba znamená, že sa vzdávame svojho vlastníctva, dávame sa úplne do dispozície Bohu a všetok náš majetok tiež dávame v určitom zmysle Bohu k dispozícii. A je niečo, čo tebe konkrétne chýba z bežného sveta? V určitom zmysle na začiatku ten prechod môže byť taký náročnejší, a z druhej strany, keď je človek zamilovaný, tak vtedy vníma veci tak inak, že tak sa to ľahko preklenie, že Boh nám dáva tiež milosti, aby sme začali žiť takýmto životom. Napríklad rodičia alebo také, tak niekedy mi tak chýbajú, alebo tak teším sa, keď bude ďalšia návšteva. Ale to je také prirodzené ľudské. Tiež keď napríklad som bola veľký fanúšik Pána prsteňov a Tolkiena a celého toho jeho diela, tak nemáme napríklad knihu v knižnici, ktorú som napríklad mala predtým, čítala som ju, tak je to tiež taká príležitosť, keď mám chuť si prečítať, taká príležitosť možno obety, zrieknutia sa, obetovať to za niekoho, za nejaký úmysel.
sú chvíle, kedy sa cítim naozaj osamelá. Lebo hoci žijem ako spoločenstvo sestier, ako sme spolu, ako sestry, tak predsa každá žije sama ten svoj život s Bohom. Boh tiež vedie dušu nielen tými krásnymi takými vrchmi, tie sú krásne výhľady a je tá, veľmi cíti tá jeho prítomnosť a tá jeho láska, kedy je všetko krásne a ružové, ale sú aj také doliny, kedy sa zdá, ako Boh nie je prítomný, kedy sa duša cíti sama, kedy cíti utrpenie, bolesť. Ale to je také chvíle, to myslím, že to má každý človek, či už je vonku, alebo v kláštore. A tieto také ťažšie chvíle slúžia na naše očisťovanie. Pekné chvíle nám dávajú sílu, aby sme zvládli tie ťažké chvíle. Postupne tak rastieme. Už som tu? Možno to, že nech sa ľudia neboja odhodlať sa, otvoriť sa tichu, roznúť sa pre ticho, stíšiť sa, porúžiť sa do seba, spoznať lepšie seba, lebo bez toho, aby sme sa stíšili, nespoznáme seba. A keď nespoznáme seba, tak nevieme, kto sme, nevieme, ako máme žiť, ako máme kráčať. Čiže bez toho stíšenia sa a ticha, tak premárnime život.